Čaute, to som ja, Tomko Bombarder. Vítam vás u ďalšieho dielu z našej sérii Tomkova ovčí farma. U prvom mesiaci hospodárenia na tejto mape, na mape Pelegnej. A čo budeme dneska robiť? Žatvu repky. Áno, už si asi hovoríte, že zase to bude trvať 2-3 videjka. Ne? Alebo rovno 10 dielov, 5 dielov bude trvať, že na žatva poľa. Ne? Nebude, nie sú tu také veľké polia, ak boli na mape, čo som mal roztočenú sériu jedného farma. Nebudú. Nebude to tak? Tá žatva tej repky bude minimálne asi polku, 10-20 minút, 10 minút minimálne. Asi. Podľa toho, jak mi to pôjde. Stakne sa to tam. A toto je niekedy aj problém z tých... No že to musím resetovať do obchodu. A teraz som tam zasekol aj kombajn. Tak kompletný reset, nekompletný, tak reset aj kombajnu aj... Reset. Reset. My si zatiaľ dobehneme do tohto traktoru, tú úrodu vyložíme a budeme to robiť týmto, odvážať to týmto caseom. Som išiel klas skoro povedať, týmto caseom. No, 3 minúty máme. Áno, teoreticky som mohol vám tu predtým diely z tejto série roztočiť, že pôjdeme robiť žatvu najprv repky. A už prvý diel nemusel byť, že robíme už rozrobenú robotu. A nerozrobenú, proste už rozohrať tú mapu. Mohol som s vami už to rozohrať rovno na začiatku, ja som robil jedného farmu. Áno, mohol, ale nechcel som vás, to by už 5. alebo 4. diel nebol takýto, že už by sme nemali polku roboty urobené. Čuk! S tým kodiakem. Aspoň Škodovka už má licenciu, je to licencované tu. I keď mne by reálne nevadilo, keby to nemali ako licenciu, že by to tam nebolo, že by sa to nevolalo Škoda, ale toto... Lizard. To som si v minulom dieli riadne dobre nastopkol tento traktor, ten klas. Napríklad, čo som si aj
pozisťoval, prvé farmingy, čo boli, jediná licencia, čo mal Giant, boli na Zetory. I preto väčšinu toho aj preto si povedali, že postupne pokupujú značky, aby im robili reklamu. A tu, jak vidíte, toto je tá outdoorová vrečka na balíky. Vyzerá jak normálna, klasická, čo si tu viete kúpiť, ale je to modovaná vrečka, čo je outdoorová. Jo, staklo sa to tam. Neviem, že som sa ja tam zachytil. Už som sa ľahko. Možno, že po balíkovaní budeme nejakú zákazku robiť, možno, alebo si to za kameru robím nejaké zákazky. Sedem minút, ja som tu zakohľadnil vám. Majačky si zapneme a ide sa. Žatvu, repky, čo tu budeme robiť, je porehne, čo máme pri farme. Aspoň nebudeme musieť ísť tak ďaleko. Nechceš, ja ťa pustím. Už som myslel, že chce na mňa nabúrať, ale nevadí. Vyhodíme si blinkel. Hodíme si na toto pole, čo som robil za kamerou. To ste videli, že sme v tom prvom dieli odtiaľto išli s klasem. Alebo v druhom, teraz neviem, to by som sa musel kúknúť, jak to mám na kanáli už. Ja som si tento videjka pretočil, aby som na ten ďalší týždeň vám len ich vydával. O 9 minút a ide sa. A je to repka. Už som myslel, že to je zas niečo iné jak repka. Zas ďalšia horčica. Zdvihneme si to, jak to sme mali, keď sme začali robiť toho to ječmeňa. Teoreticky ten ječmeň. Zase idem, ja som sa nenastavil GPS-ku, už robím žatvu a ide to nakrivo. A no, že zase to blbne, že nemôžem cúvať.
Dáme si takú GPS-ku a ideme 10 minút a ide sa. Určite pšenicu, čo tam mám, tu si nechám. Čo myslím, že bola z tohoto pola, alebo z toho maličkého, si nechám pre sepice. A zvyšok aj repku a potom aj tie solové boby, čo budeme niekedy na budúci rok robiť žatvu. Na budúci mesiac. Ne na budúci rok, čo to kecam. Mám kúpené pole, jak vidíte, vy to nevidíte vlastne. Podľa mapy, jak vidíte, mám kúpené aj pole na kraji. Teoreticky počasie môžeme kúpiť všetky polia, čo sú tu a pospájať ich jedno vo veľké. Ale jedine, čo pospájam, bude toto pole s tým. Alebo ešte možno, že ten kúsok spojím to pole s tým, aby bolo. Ale tu je vidieť, že som vynechal, nevadí. A 11 minút nehovoril, že by nám bude jedna žatva trvať zase jedno celé videjko. Ja som predtým tú farm mapu hrával dvakrát, myslím, že raz. Takto a na staršej verzii Peregrine jak bola. A potom na tej novšej, a teraz hráme na tú najnovšiu verzii Peregrine, preto je tu aj sú aj iné rodiny určite nahodené. Jasne, že som lizol ten plot. To by som si reálne nevedel predstaviť. Natáčal by som si a takto by som býval hneď pri poli. A takto vonku žatva kombajnom. Teraz vám aj poviem, prečo toto pole nie je také dobré, lebo tu nie je miesto na otočenie, to si musíte takto dať dole rištu, trochu si to odkúsať tu. Úrodu. Hlavne prirobený salámy, ty kokso. Ja keď už robím, no, pestujem tú pšenicu, alebo by som tu pestoval pšenicu alebo oves, tak radšej ju rozmieť tú prvú uvrať. Koľko máme? 14 minút. Možno, že tú žatvu aj dorobím za kameru, alebo v ďalšom dieli to dorobíme. Alebo to stihneme ešte v tomto.
Pardon. A aspoň máme 15 minút, 20, ešte 5 minút do konca tohoto dielu, ale aspoň už robíme druhú úvrat, že nemáme ešte, nesme ani u prvej. Ešte. Ja vím, kombajne, že si z 50 naplnených. 17 minút nehovorím. Dúfam, že tú žatvu nebudeme robiť zase 2 diely. Ak áno, tak nevadí. Alebo si jeden deň vynahradím, urobím si to, že si to urobím za kamerou a už v ďalšom dieli budeme zbierať balíky. Robiť balíky. Žatvu balíkov. Som skoro povedal. 18 minút. Ešte 2 minútky. Sa nedám aspoň 19:59, že minútka, sekunda na ...55, 56, 57, 58, 59, 20. Ja nám už zastavím, vypnem motor, nafta je drahá, tak jak máme už málo. Tak sa s vami lúčim, zanechať odber, like, komentár a si to viete. Pa.